Ahoj milí športovci, ahoj milí fanúšikovia cyklistiky. Vítam vás tu v Hrhove, konkrétne na mieste zvanom Palota. Prečo sme tu? Prečo sa k vám prihováram? Je to jednoduché. Dňa 3.7. sa bude konať 7. kolo detskej východ road ligy práve tu v Hrhove. Touto cestou vás srdečne pozývam všetkých od 0 do 14 rokov, aby ste si prišli zamakať, zapretekať v tejto krásnej prírode na úpätí slovenského krasu. Bude to paráda, trasa bude predpokladám tiež skvelá, takže si to určite užijete.